Takže ideme na prvú otázku. Čo má sexuálny život? Že dobrý nôž už dnes kúpiš za 30 €. Ty si sa rozhodol robiť nože, ktoré sú úplne niekde inde. A prečo si sa tak rozhodol? Alebo vôbec prečo si sa rozhodol vyrábať tento nôž? Ty vole. Čo ja viem? Robím nože následovným spôsobom. Som perfekcionalista, škorovný a robím nož tak, že dám do ňa to najlepšie, čo viem, tú najlepšiu robotu, najlepší materiál, najľahšie technológie a potom na ňu robím cenu. A je mi auto jedno, čo mi kto povie, že je niečo lacnejšie. To nie je môj problém. Robím nože najlepšie, ako viem. A sú drahé, hej, sú. Dobre, a aký je rozdiel v technologických spôsoboch spracovania noža a prečo je lepší ako klasický čínsky chrlič, treba s šitou? V čom vidíš tie absolútne pridané hodnoty? Tak rozdiel je v použitých technológiách v práci v detaile. A podľa mňa je to blbá otázka. Kto nevidí rozdiel s týmto nožom a tým čínskym nožom, tak si zaslúži čínsky, hej? Tak nech si to čínsky debil. Jasné.